aký možno krát, keď sme a Sanka Krúdoša, keď sme to krúdom, Slovakia je jedným lepké, že to zanekaváky hňovca, hňovcom kastieka sa chlápe, šutí vrátujte, poďte poviem. Takže dámy a páni, zlatý kniez dnešného programu, kapela, ktorú šáno asi nemusím zvlášť predstavovať. Kapela, ktorá začínala v roku 88 a je stále na scéne. Dámy a páni, Polemik! Nemám sa už kde. Prečo to takto? Nemá to na to. Dole, pasy. Pasy dole.
Ešte raz a 10-krát!
Všetci školáci už spia? Zaujímavé. OK, kto z vás má v pondelok ráno pracovné povinnosti? Nech zvihne ruku, prosím. Ja neviem, ja aká to kultúra meste, to sa vám páči. Tvoríte hodnoty, tvoríte HDP. Super. Kto z vás dnes večer sa chce ešte poriadne zabaviť? Ďakujem za všetky vaše príjemné prázdne.